Únik z laboratória je najpravdepodobnejším zdrojom pandémie COVID-19, tvrdí Ministerstvo energetiky. Zdroj. The Wall Street Journal. Revidované hodnotenie americkej agentúry vychádza z nových spravodajských informácií. Ministerstvo energetiky USA dospelo k záveru, že pandémia COVID s najväčšou pravdepodobnosťou vznikla v dôsledku úniku z laboratória, ako sa uvádza v tajnej spravodajskej správe, ktorá bola nedávno poskytnutá Bielemu domu a kľúčovým členom kongresu. Tento posun Ministerstva energetiky, ktoré predtým nebolo rozhodnuté, ako vírus vznikol, sa uvádza v aktualizácii dokumentu z roku 2021, ktorý vypracoval úrad riaditeľky Národnej spravodajskej služby Evril Haynzovej. Nová správa zdôrazňuje, ako rôzne časti spravodajskej komunity dospeli k rozdielnym úsudkom o pôvode pandémie. Ministerstvo energetiky sa teraz pripája k Federálnemu úradu pre vyšetrovanie a tvrdí, že vírus sa pravdepodobne rozšíril prostredníctvom nešťastia v čínskom laboratóriu. Štyri ďalšie agentúry spolu s Národnou spravodajskou skupinou stále zastávajú názor, že sa vírus pravdepodobne rozšíril prirodzeným spôsobom a dve agentúry nie sú rozhodnuté. Záver Ministerstva energetiky je výsledkom nových spravodajských informácií a je významný, pretože agentúra má značné vedecké znalosti a dohliada na sieť amerických národných laboratórií, z ktorých niektoré vykonávajú pokročilý biologický výskum. Podľa ľudí, ktorí si tajnú správu prečítali, Ministerstvo energetiky rozhodlo s nízkou dôverou. FBI predtým dospela k záveru, že pandémia bola pravdepodobne dôsledkom úniku z laboratória v roku 2021 s miernou istotou a stále sa tohto názoru drží. FBI zamestnáva mikrobiológov, imunológov a ďalších vedcov a podporuje ju Národné centrum pre bioforenznú analýzu, ktoré bolo zriadené v roku 2004 vo Ford Detrick MD na analýzu antraxu a iných možných biologických hrozieb. Americkí predstavitelia odmietli poskytnúť podrobnosti o nových spravodajských informáciách a analýzach, ktoré viedli ministerstvo energetiky k zmene stanoviska. Dodali, že hoci ministerstvo energetiky a FBI tvrdia, že najpravdepodobnejší je neúmyselný únik z laboratória, k týmto záverom dospeli z rôznych dôvodov. Aktualizovaný dokument zdôrazňuje, že predstavitelia spravodajských služieb stále dávajú dohromady informácie o tom, ako COVID-19 vznikol. Pandémii, ktorá sa začala pred viac ako tromi rokmi, zomrelo viac ako milión Američanov. Podľa aktualizovanej správy Národná spravodajská rada, ktorá vykonáva dlhodobé strategické analýzy a štyri agentúry, ktoré úradníci odmietli identifikovať, stále s nízkou mierou dôveryhodnosti hodnotia, že vírus vznikol prirodzeným prenosom z nakazeného zvierata. Ústredná spravodajská služba a ďalšia agentúra, ktorú úradníci nechceli menovať, sa stále nerozhodli medzi teóriou úniku z laboratória a teóriou prirodzeného prenosu, uviedli ľudia, ktorí tajnú správu čítali. Napriek rozdielnym analýzam agentúr sa v aktualizovanej správe potvrdil ich konsenzus, že COVID-19 nebol výsledkom čínskeho programu biologických zbraní, uviedli ľudia, ktorí tajnú správu čítali. Vysoko postavený predstaviteľ amerických spravodajských služieb potvrdil, že spravodajská komunita vykonala aktualizáciu, o ktorej existencii sa predtým neinformovalo. Tento úradník dodal, že bola vypracovaná na základe nových spravodajských informácií, ďalšieho štúdia akademickej literatúry a konzultácií s odborníkmi mimo vlády. Aktualizáciu, ktorá má menej ako 5 strán, si nevyžiadal kongres. Zákonodarcovia, najmä republikáni v Snemovni reprezentantov a Senáte, však vedú vlastné vyšetrovanie pôvodu pandémie a naliehajú na bydenovú administratívu a spravodajskú komunitu, aby poskytli viac informácií. Zodpovedné miesta neuviedli, či bude vydaná neutajovaná verzia aktualizácie. Poradca pre národnú bezpečnosť USA Jake Sullivan odmietol potvrdiť alebo vyvrátiť správu denníka v nedelnejšom vystúpení na CNN. Povedal, že prezident Biden opakovane nariadil všetkým zložkám spravodajskej komunity, aby investovali do snahy zistiť čo najviac o pôvode pandémie. Prezident Biden výslovne požiadal, aby sa do tohto hodnotenia zapojili aj národné laboratória, ktoré sú súčasťou ministerstva energetiky, pretože chce využiť všetky nástroje, aby sme mohli zistiť, čo sa tu stalo, povedal Sullivan. Pán Sullivan dodal, že v spravodajskej komunite existujú rôzne názory. Viacerí z nich povedali, že jednoducho nemajú dostatok informácií. Na otázku týkajúcu sa hodnotenia ministerstva energetiky senátor Dan Sullivan, R. Aljaška, v nedelu v televízii NBC povedal, že kongres musí usporiadať rozsiahle vypočutia týkajúce sa pôvodu pandémie a dodal, že Čína sa snažila zastrašiť ostatné krajiny, aby nepochybovali o tom, či vírus vznikol prirodzeným spôsobom. Je to krajina, ktorá nemá problém výsť s pravdou von a klamať svetu, povedal. Podľa správy Spravodajskej služby USA 2021 sa vírus COVID-19 prvýkrát rozšíril v čínskom meste Wuhan najneskôr v novembri 2019. Pôvod pandémie bol predmetom živej diskusie medzi akademikmi, spravodajskými expertmi a zákonodarcami. Vznik pandémie zvýšil napätie medzi USA a Čínou, ktorá podľa amerických predstaviteľov zatajovala informácie o prepuknutí nákazy. Viedlo to aj k živej a miestami zaujatej diskusii v USA o jej pôvode. Spočiatku prevládal názor, že vírus pravdepodobne vznikol prirodzeným spôsobom, keď prešiel zo zvieraťa na človeka, ako sa to stalo v minulosti. Ale s odstupom času, keď sa nenašiel žiadny zvierací hostiteľ, sa viac pozornosti venovalo výskumu koronavírusu vo Vuhane a možnosti náhodného úniku z laboratória. David Relman, mikrobiológ zo Stanfordskej univerzity, ktorý sa zasadzoval za nezaujaté vyšetrovanie počiatkov pandémie, privítal správu o aktualizovaných zisteniach. Chvála tým, ktorí sú ochotní odložiť svoje predsudky a objektívne prehodnotiť, čo vieme a nevieme o pôvode covidu, povedal doktor Relman, ktorý pôsobil vo viacerých federálnych vedeckých poradných radách. Moja prosba je, aby sme neprijali neúplnú odpoveď alebo sa nevzdali kvôli politickej účelnosti. Hovorca ministerstva energetiky odmietol diskutovať o podrobnostiach jeho hodnotenia, ale vo vyhlásení napísal, že agentúra naďalej podporuje dôkladnú, starostlivú a objektívnu prácu našich spravodajských odborníkov pri vyšetrovaní pôvodu Covid-19, ako to nariadil prezident. FBI sa odmietla vyjadriť Čína, ktorá obmedzila vyšetrovanie Svetovej zdravotníckej organizácie, poprela, že by vírus mohol uniknúť z jedného z jej laboratórií a naznačila, že sa objavil mimo Číny. Čínska vláda neodpovedala na žiadosti o komentár, či došlo k nejakej zmene v jej názoroch na pôvod COVID-19. Niektorí vedci tvrdia, že vírus sa pravdepodobne objavil prirodzene a prešiel zo zvieraťa na človeka, čo je rovnaká cesta ako pri vypuknutí doteraz neznámych patogénov. Analytici spravodajských služieb, ktorí podporujú tento názor, pripisujú váhu precedenca minulých vypuknutí nových infekčných chorôb, ktoré mali zoonotický pôvod prekvitajúcemu obchodu s rôznorodým súborom zvierat, ktoré sú náchylné na takéto infekcie a svojmu záveru, že čínsky predstavitelia o víruse nevedeli vopred, uvádza sa v správe z roku 2021. Napriek tomu nebol identifikovaný žiadny potvrdený živočíšny zdroj COVID-19. Absencia zvieracieho zdroja a skutočnosť, že Wuhan je centrom rozsialého čínskeho výskumu koronavírusov, viedla niektorých vedcov a amerických úradníkov k tvrdeniu, že najlepším vysvetlením začiatku pandémie je únik z laboratória. Z telegramov Amerického ministerstva zahraničných vecí napísaných v roku 2018 a z interných čínskych dokumentov vyplýva, že pretrvávali obavy týkajúce sa čínskych postupov biologickej bezpečnosti, na ktoré sa odvolávali zástancovia hypotézy o úniku z laboratória. Vo Vuhane sa nachádza celý rad laboratórií, z ktorých mnohé boli vybudované alebo rozšírené v dôsledku traumatických skúseností Číny s prvou epidémiou ťažkého akútneho respiračného syndrómu alebo SARS, ktorá sa začala v roku 2002. Patria sem areály Vuhanského inštitútu virológie, Čínskeho centra pre kontrolu a prevenciu chorôb a Vuhanského inštitútu biologických produktov, ktorý vyrába vakcíny. Pôvodne sa za zdroj vírusu považovalo ohnisko nákazy na trhu s morskými plodmi v meste Wuhan, ale niektorí veci a čínsky predstavitelia verejného zdravotníctva ho teraz považujú skôr za príklad šírenia v komunite než za miesto, kde došlo k prvej nákaze ľudí, uvádza sa v správe spravodajskej komunity z roku 2021. V máji 2021 prezident Biden povedal spravodajskej komunite, aby zintenzívnila svoje úsilie o vyšetrenie pôvodu COVID-19 a nariadil, aby sa preskúmanie opieralo o prácu Národných laboratórií USA a ďalších agentúr. Uviedol, že kongres bude o tomto úsilí informovaný. V správe z októbra 2021 sa uvádza, že existuje zhoda v tom, že COVID-19 nebol výsledkom čínskeho programu biologických zbraní. Nevyriešila však diskusiu o tom, či je výsledkom úniku z laboratória alebo pochádza zo zvieraťa a uviedla, že je potrebné získať viac informácií od čínskych orgánov. Spravodajskú komunitu USA tvorí 18 agentúr vrátane úradov na ministerstvách energetiky, zahraničných vecí a financií. Osem z nich sa spolu s Národnou spravodajskou radou zúčastnilo na preskúmaní pôvodu covidu. Pred touto správou pripravilo Národné laboratórium Lorenza Livermora pri ministerstve energetiky v máji 2020 štúdiu, v ktorej dospelo k záveru, že hypotéza o úniku z laboratória je pravdepodobná a zaslúži si ďalšie vyšetrovanie. Diskusiu o tom, či COVID-19 mohol uniknúť z laboratória, podnietili informácie USA, že traja výskumníci z Wuhanského inštitútu virológie v novembri 2019 ochoreli natoľko, že vyhľadali nemocničnú starostlivosť. Správa spravodajského výboru snemovne reprezentantov minulý rok dospela k záveru, že toto odhalenie neposilnilo ani teóriu o úniku z laboratória, ani teóriu o prírodzenom pôvode, keďže výskumníci mohli ochorieť na sezónnu chrípku. Niektorí bývalí americkí predstavitelia však tvrdia, že chorí výskumníci sa podielali na výskume koronavírusov. Zákonodarcovia sa snažili zistiť viac o tom, prečo FBI usudzuje, že únik z laboratória bol pravdepodobný. V liste z 1. augusta adresovanom riaditeľovi FBI Kristoferovi Vrajovi požiadal republikán z Kansasu Roger Marshall, aby FBI poskytla záznamy zo svojho vyšetrovania a opýtal sa, či úrad informoval pána Bidena o svojich zisteniach. V liste z 18. novembra zástupkyňa riaditeľa FBI Jill Tysonová uviedla, že agentúra nemôže poskytnúť tieto podrobnosti z dôvodu politiky ministerstva spravodlivosti o zachovaní integrity prebiehajúcich vyšetrovaní. Odkázala senátora na kanceláriu pani Heinzovej, aby získal informácie o tom, aké briefingy boli pre prezidenta zorganizované.